Banskoštiavnická spojená katolícka škola patrí medzi jednu z prvých škôl na Slovensku, kde žiaci gymnázia používajú na vyučovaní tablety. Tie dostanú pri nástupe do prvého ročníka a po ukončení školy im iPad zostáva. Nás zaujímalo, ako sa takáto výučba osvedčila v praxi po dlhšej dobe. Môžeme byť veľmi spokojní, pretože zvládli sme to, aj my učitelia, zvládli to aj naši žiaci a vlastne pokročili sme výrazne dopredu, čo sa týka metód a spôsobov, ako vyučujeme u nás na škole. Veľmi mi príde zábavné občas, najmä na začiatku roku, keď naši noví študenti dostanú tablety, prídu domov a rodičia mi po týždni, po dvoch hovoria, veď ale on má stále tablet v rukách, on sa hrá. Tak ja sa na tom pousmejem a ja mu poviem, že ale pozrite sa, čo on robí v tom tablete, pretože on tam má všetky knižky, on tam má všetky materiály, z ktorých sa učí, on si cez tablet robí projekty, pripravuje si úlohy, komunikuje cez tento tablet. No a postupne rodičia to privítali veľmi a vravia, že to výborná vec, máme veľmi dobrú odozvu na tento spôsob, pretože napríklad keď aj žiak chýba v škole, tak nemá problém to učivo dobehnúť. On je doma, leží v posteli a jemu pipne správa, otvorí si a vie, čo sa v tej škole na tej hodine dialo. Na základe týchto skúseností, ktoré sme získali, nás minulý rok oslovil štátny tajomník ministerstva financií, pán Pellegrini. Veľmi ho to upútala táto myšlienka. Ak ste si všimli, dnes sa hovorí, že tablety budú niektoré školy dostávať. Myslím si, že možno taký malým kúskom sme tomu pomohli aj my, pretože ide o to, aby tá mládež s tými technológiami sa zžívala. Možnosti na trhu, ktoré vznikajú, tak si tieto zručnosti vyžadujú. Aj na základe tejto návštevy sme boli pozvaní na konferencie viaceré, kde sme prednášali. Po každej konferencii, táto bola zameraná nie len na naše školenie, my sme tam mali len jednu časť, ale my sme po ukončení tohto školenia robili taký workshop, kde bol veľký záujem práve sa informovať, že ako toto využívame, ako to funguje, ako sa to osvedčilo u nás na škole. Spojená katolícka škola bola pred časom úspešná aj v podanom projekte, kde získala na modernizáciu výučby viac ako 150 000 eur. Pred časom, keď sme nastúpili na túto cestu, tak som si nevedel predstaviť, že kam nás zavedie. V dnešnej dobe sme podávali projekt zameraný na modernizáciu výchovno-vzdelávacieho procesu na katolíckej spojenej škole Sv. Františka Asiského v Banskej Štiavnici a cieľom tohto projektu je práve posunúť sa ďalej v využívaní týchto digitálnych technológií. Financie sme získali z európskych štrukturálnych fondov a chceme ich využívať jednak na školenie sa, ďalšie rozvíjanie a najviac, čo by som z tohto vypichol, je práve využívať na mobilné laboratória. iPad v žiadnom prípade nenahrádza klasické učebnice, je to len vyučovacia alebo vyučbová pomôcka. Klasické učebnice máme akurát v inej podobe, máme ich v digitalizovanej podobe. To znamená, že žiaci ich majú priamo v iPade a pracujeme s nimi priamo tam. Môžu si tam doplňať cvičenia, ja to napríklad využívam na výučbe angličtiny, takže klasicky pracujeme s učebnicou, s pracovným zošitom, vyplňame, podčiarkujeme, zvýrazňujeme, čokoľvek potrebujeme. Pri výučbe jazykov je to napríklad obrovská pomôcka aj v tom, že máme priamo v iPade v ďalšej aplikácii slovníky. Máme tam aplikácie, ktoré nahrádzajú častokrát veľmi finančne náročné didaktické pomôcky, napríklad 3D modely ľudského tela na biológii a rôzne historické mapy, ktoré sú dnes neskutočne drahé. V praxi mne sa tablet osvedčil veľmi dobre, pretože žiaci sú viacej motivovaní, ako boli predtým. Obrovskou výhodou je jednak to, že môžeme využívať zdroje, ktoré by sme inak k dispozícii nemali. A pre nich je to podstatne zaujímavejšie, pretože učia sa mnohé veci formou hry. Teraz máme aplikáciu, v ktorej je tá gramatika veľmi prehľadne zhrnutá, čiže sú tam rôzne gramatické tabuľky, je to tam vysvetlené, žiak si nemusí písať poznámky, pretože všetko má v rámci jednej aplikácie priamo u seba. Okrem toho v týchto aplikáciách sú aj gramatické cvičenia, kde vlastne ku každej jednej lekcii, respektíve ku každej jednej gramatickej forme, ktorú preberáme, máme cvičenia, ktoré sú ušité tak povediac na mieru. Navyše sú odstupňované od tých najjednoduchších po najťažšie. Povedzme tu si žiaci vyberú správny tvar, doplnia, niekde môžu dopisovať zase pomocou klávesnice. A čo je veľmi veľkou výhodou tejto aplikácie, tak to je to, že automaticky tam majú spätnú väzbu. Čiže tá aplikácia im vyhodnotí, či to bolo správne alebo to bolo nesprávne.
Dneska moderné technológie prenikajú do nášho života stále viac a viac a v podstate je na nás, či tieto technológie príjmeme alebo či ich odmietneme. Môžeme ich odmietnúť a môžeme žiť bez technológií, dá sa to. Existuje pár komunít vo svete, ktoré takto žijú a v podstate existujú. Druhá, ale podľa mňa lepšia cesta je teda tie technológie prijať a naučiť sa ich využívať tak, aby sme sa stali my ich pánmi, ale nie my ich otrokmi. Cirkevná základná škola svätého Františka Asiského vznikla v Banskej Štiavnici v roku 1992. Katolícke gymnázium bolo založené v roku 2000 a v roku 2010 vznikla materská škola.